našim lokálnym televíznym a rozhlasovým staniciam viac menej záleží na kvalite vlastného programu. Pracovníci radiotelevízie obce Kovačica veru aj pracujú na sebe, čiže zdokonalujú sa a vylepšujú svoj program. To všetko sa im darí vďaka projektu Mediálne centrum v Kovačici, ktorý podporil Slovak Aid. Realizuje sa vďaka pracovníkom televízie Handlová zo Slovenska. Včera sme navštívili túto televíziu, zistili sme všetko o projekte a zoznámili sme sa s vynikajúcimi televíznymi odborníkmi. Financie na obsiahly projekt Mediálne centrum v Kovačici poskytla Slovenská rozvojová pomoc Slovak Aid prostredníctvom Slovenskej agentúry pre medzinárodnú rozvojovú spoluprácu. Vylepšovanie nielen samotného programu a školenie zamestnancov, ale aj rekonštrukciu budovy, kam sa prednedávnom televízia presťahovala, pod svoje si vzalo občianske združenie Local Media Institute z Handlovej zo Slovenska a školitelia z televízie Handlová. Projekt prebieha cez 4 fázy. Prvé dve už takmer majú za sebou. Rekonštrukciu budovy, výber a kúpu novej techniky, školenie pracovníkov na Slovensku v apríli a školenie, ktoré teraz prebieha v Kovačici. Mojou úlohou je zlepšiť obsahovú stránku vysielania, ale aj kvantum, množstvo tých informácií, ktoré denne idú do spravodajstva, ich dynamiku, ich kvalitu, a naučiť tých ľudí pracovať s televíznymi žánrami. Čo je správa, čo je reportáž, čo je dokument, čo je feature. Takže to je moja robota. No a celková tá organizácia práce, ktorá tu je, tí ľudia sú veľmi milí, pracujú značenia, ale je tu niekedy chaos. Takže ja robím takého policajta, čo ich naháňa. Tu sa jedná o základné zvládnutie problémov ohľadom priestorovej akustiky v ateliéri, v štúdiách, spôsoby snímania reportáží, dokumentov a malých medailónov, malých televíznych foriem, kde tá výpoveď pre diváka je nosná vtedy, keď je zrozumiteľná. A zrozumiteľná je vtedy, keď divák rozumie, o čom sa rozpráva. No a správne spracovanie celkovej výslednej mixáže, zvukového strihu v náväznosti na obrazový strih a správne vyjadrenie aj emócie jednotlivých záberov alebo jednotlivých malých filmových alebo televíznych útvarov s tým, ako narábať s hudbou, ako robiť dramaturgiu hudobnú, ako pracovávať ruchy, atmosféry, ako to použiť s tým, aby korešpondencia medzi obrazom a zvukom bola čo najlepšia. Mojou úlohou je chlapcov v Kovačici naučiť niečo o grafike a jak sa to v praxi robí. A vlastne oni technicky sú na tom veľmi zdatne, niečo sa, dokonca myslím, že aj ja naučím od nich, čo sa techniky týka, ale potrebujú sa zdokonaliť vlastne vo vyrábaní grafiky a tých vecí, čo s tým náleží, ako čo je s tým spoločné. No, podľa môjho názoru tento projekt ide veľmi dobre. Prebehlo už prvé školenie na Slovensku, kde sa vlastne oboznámili s technikou, ktorá bude sem dovezená. Čo sa týka ľudí, ktorí pracujú v tejto televízii, sú šikovní. My sem vnášame nové prvky do vysielania, ako je organizácia práce. Snažíme sa trošku to vysielanie posunúť kvalitatívne niekam dopredšie. Zapracovaní redaktori, strihači, kameramani so spokojnými tvárami pracovali počas našej návštevy. Redigovali správy, nahrávali medailóniky, plánovali a organizovali ďalšiu prácu. Práve organizácia na takomto pracovisku, ale vôbec na každom, je základom dobrého konečného výsledku. A to je to najvzácnejšie, čo týmto školením, pravda okrem novej techniky a skúseností, televízni ľudia získali. U nás bol taký problém v tej organizácii, v našej práci. Tiež naučili sme sa trošku lepšie, sme si vyčerstvili tú našu pamäť, aké sú žánre v programe, ako sa píšu texty, ako sa píšu správy, ako sa to nahráva, nakrúca, ako sa striha. My sme to všetko robili iba len ako amatéri. Teraz je už práca v redakcii organizovanejšia. Spolu so svojimi hostmi chystajú nové vysielania, nové zvučky, kreujú novú tvár, ale s tým istým srdcom, ako to sami hovoria. Po letnom školení ešte na nich čakajú dve fázy. Rekonštrukcia štúdia a posledné školenie, tentokrát gymnazistov, ktorým aj darujú starú televíznu techniku.
Tie si vlastne budú pestovať aj novinárske kádre pre svoje mediálne centrum. Minulú nedeľu v Poľnohospodárskom múzeu v organizácii klubu Kulpinča